Vytrhám tieto tulipány. Tak kvôli tulipánom toľko dostávam. Teraz zase dostanem viac. Toto teraz idem pridať. Veľké blúzy. Silver tulipán. I dobrý silver. I rád mám. Ešte som takúto nevidel dobrú záhradu. Ja som ešte takú nemal dobrú. Niekde hneď na začiatku. Už mám 13 000. Jedno Apple kúpim. To je rovno dobre, že majú Apple a watermelony. Blázním sa, keď mi narastie iba Apple malé. Čau, divák.